30.10.2019, čas 22 minút po polnoci a práve sme s Jankou, mojou dcerou, dokončili ovládanie dverí. Takže pozrite tuto, hej, sú dvere jedné, tam sú potom druhé. No a ovládame to, máme tu také vypínačiky zo pár. Takže keď zapnem napríklad tento, tak otvorím dceru. Hej, a teraz prídem sem. Dcera si môže zavrieť. Pardon. Alebo prídem k synovi. Neprídem, lebo sú zavreté. Otvorím jeho. Puští. Ale zaveme. Alebo otvoríme. Dobre. A keď chceme, tak zase ho zatvoríme. Týmto vypínačom. Aj. Dobre. Takže po pár dňoch sa nám to konečne podarilo.